V lete sa chystáme na chatu. Na samote, bez elektriny. Iba horiace sviečky, plápolajúci krbík. To je romantika. No, len aby z toho nebol lesný požiar. No, ale tá chata je pre štyroch. No, grilovali by sme. Rozprávali sa. Boli by to nádherné 2 týždne. Čo si o tom myslíte? No, znie to skvelo. Čo ty na to? Čo je? Dobre. Je to... Určite to znie perfektne. Len... ja bez elektriny raz za čas musím zapnúť ten počítač. Aj. Ale pozor, 2 kilometre odtiaľ je rovnaká chata s elektrikou. Čože? A keď to objednáme dnes, tak máme 30% zľavu. Maco. Chcela si ísť predsa k moru. Čo máš doko? A ty nahori. Prispôsobím sa.